Nazdar rybičky, ty lososík a ja toto pre vás točím, budem trošku potichšie, lebo je fakt neskoro v noci a veľmi sa nudím a hľadal som pred chvíľkou jedného charaktera, ktorý sa volá Korra, je to avatar Korra a bol som vedavý, aký nátor nájde. Našiel mi, neviem či to poznáte, ale našiel mi Kataru, to je vlastne, ako sa povedal, o dve generácie, a pre ňu je to ako keby takmer stará mama, ale jej vlastne nič není. A ona bola v prvých sériách, ale v druhej sérii je vlastne hlavná hrdinka Takora. Ja som vedel, čo nájde. Tak poďme sa proste do toho pustiť a uvidíme. Does your character real exist? No. Black haired? Probably. On is the character American? Probably not. Is your character from video game? Probably not. Is your character an animal? No. Is your character have something to do with Legally Blonde? No. Is your character female? Yes. Does your character fight? Yes. Does your character have a brother or sister? Nope. Does your character fly? Jediný, kto vedel lietať, nebola ona, takže nope. Does your character use guns? Nope. Does your character live in America? Nope. Does your character speak English? Speak Japanese? Probably. Does your character an adult? Yeah, that's easy. Probably. Is your character from anime? Japanese animation? Yes. Does a character appear in the Pokemon TV animated series? Nope. Does a character fight with a sword? Nope. Does a character go to school? No. Does a character famous thanks to Nickelodeon? Yes. Does a character have a great affinity with water? Yes. Does the name of character appear in the title of TV series? Yes. A teraz mi ho nájde. Preto mi našlo Kataru. Avatar Korra. A teraz mi ho našlo. Nevadí, ja som moc zvedavý, či mi nenájde. Yes. Dobre, kinátora, dobre. Preto mi našlo inú postavičku a tiež to bola celkom sranda. Great, I guess right now more time. I love playing with you. Ok, teraz si ideme skúsiť nájsť sám seba. To som strašne zvedavý, či ma nájde. Alebo... Áno, ideme nájsť sám seba. Character male, yes. Does character exist? No myslím, že existuje. Character married? O ničom takom neviem. Does character live in America? Som na Slovensku, takže asi nie. Does character females? Nope. Character from your family? Yes. Does character be a coach? Nope. Is your character first name the same as yours? Yes. Character part of band and I don't know. Is your character French? No. Polish? No. Danish? No. Poland? No. Filipino? No. Už kalkuluje, čo mi má hodiť. Som zvedavý, čo mi hodí. Už zmenili obrázok. Dobre. Yes, it's me. A ešte si dáme nakoniec, takú špeciálnu lahôdku. A... Ako takého by sme si dali... Teraz nájdeme Avatara Enga. To som zvedavý, či mi nájde Avatara Enga. On bol vlastne predtým, on viacej predstavil tú sériu ako Korra. Čiže Enga by mohol nájsť. To poďme nájsť Enga. Niečo o ňom viem, takže mohli by sme ho dať. Is your character famous? I don't know. Is your character real? Nope. Female? Nope. Nope. Chair wear shoes?
Probably not. Animal? Nope. This is a character from, yes. Character black haired. Ja si myslím, že on bol holohlavý. A vlastne potom ale mal vlasy čierne. Kurňa! Character hair. Probably. Kurňa, more than 30 years old. Bohužiaľ áno, ten má nad 100. Bad, no. Does your character fight? Yes. Character give their voice to another character? To je myslené ako, že či ten charakter dával their voice to another character. Či dával ich hlasy ďalším osobám? I don't know. Is your character a sailor or a pirate? Myslím, že nie je pirát. A sailor asi tiež nie. Takže nope. Is your character fight with sword? Myslím, že som ho nevidel so swordom, keď vedel používať vzduch. Is your character white-haired? Nope. Is your character French? Nope. Does your character carry a briefcase? What the fuck? Táno, čo musím ísť trošku inak. Aktovka. Ale hej. Alchemist? Nope. Už mi to chodiť do niekoho z Metal Alchemist. A neviem, jak sa presne volá ten film, teda ten seriál. Ale určite mi to nechodí. Character Hunt Monsters? No. Sun? Yes. Mal až troch. So wear a mask? Nope. Naruto? Nope. Is your character from Infinite Stars? No. Fly, no fly. Ešte som nevidel lietať. Ale dáme. Probably. Myslím, že by mohol. Už vypočítavať, by to mohol byť. To som zvedavý, koho mi hodí. To som strašne zvedavý, koho mi hodí. Strašne som zvedavý. No poď. Páči, že mi ide trošku slabší internet, ale neviem prečo, ja tu mám niečo si pospúšťané. Mám tu asi dosť pospúšťaného, tak si to robí, čo chce, no. Nic sa nezrobím, no, to je za všetko môže, že vy. No tak ale švíni si to, prosím ťa. Krížik. Zapni sa ty konektor jeden sprosté. Čakajte, ja ešte skúsim vypnúť. Toto. Tak. Avatar Ink. Našiel ho. OK. To by bola taká krátka ukážka z Akinátoru. Vidíte toto hore vlastne, ako to je, tak si môžete proste nájsť, alebo proste napíšete iba Akinátor do vyhľadávania, ako som napísal ja, ono vám to už nájde. OK. A pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like. Viem, že na štúdiu Cookies Gaming teraz nevyšlo takmer vôbec žiadne video. Ospravedlňujem sa za to, ale venujem sa svojmu vlastnému štúdiu teraz momentálne a myslím, že ostatní majú tiež dosť veľa práce. A k tomu ešte sa mi pokázal tak trošku fraps, čiže to vlastne uvidíte na Lososium Studia, tam sa chystám vydať jedno video, kde to všetko vlastne vysvetlím. A ja sa s vami lúčim, majte sa, čus!